Nadšenci kartovej hry Mariáš zo Starej Kremničky organizovali v sobotu 23. novembra už 6. ročník memoriála Petra Hudica. Pre druhé kolo župných volieb však malo podujatie netradičné miesto, Motorec nedaleko Bartošovej Lehôtky. Mariáš má v Starej Kremničke už dlhodobú tradíciu. Turnaj sa pôvodne hrával ako pohár starostu obce. Od roku 2008 to usporiadame na počesť nášho kamaráta, ktorý zomrel, je to memoriál Petra Hudica, tak teraz robíme 6. ročník. Stretlo sa nás dneska 66 a je to zastúpené zo širokého okolia. Máme tu Pezinok, Martin, Brezno, Trenčín, Piešťany. Zo Starej Kremničky sme tu štyria. Máme tu aj zo Žiaru hráčov, asi 6. Hliník tu máme zastúpený. Hráčov Mariáša združuje Slovenský zväz Mariášových klubov, v rámci ktorého sa hrá aj Slovenská liga. Nemeckú kartovú hru označujú jej fanúšikovia ako hru kráľovskú. Treba tam riadne premýšľať. Variantov je tam skoro ako na šachu, možno aj viac. Hrá sa to s klasickými kartami, so sedmovými. Víťazom 6. ročníka memoriálu Petra Hudeca sa stal so ziskom 23 bodov Jozef Beňačka. Druhé miesto obsadil Dušan Mitana a tretie Stanislav Lupták. Víťaz vlaňajšieho ročníka Dušan Staňo skončil 6.